Takmer 1,5 milióna vratiek za plyn poslal štát odberateľom plynu ešte koncom januára. Vyčlenil na to 48 miliónov eur. Tisíce vratiek sa mu vrátilo späť. Celkovo 73 224 poštových poukazov v objeme viac ako 1,5 milióna eur si adresáti neprišli vyzdvihnúť na poštu a tieto boli vrátené ministerstvu hospodárstva. Väčšina z nich bola podľa SPP odoslaná na adresy, kde už odberatelia nebývali. Množstvo ľudí si vratky našlo v schránkach napríklad po príchode zo zahraničia. Ich platnosť však vypršala po 60 dňoch. Ministerstvo hospodárstva môže týmto klientom poslať peniaze ešte raz. Musia ho ale sami kontaktovať. Ministerstvo hospodárstva má e-mailovú adresu príspevky@mhsr.sk, kde sa podobní záujemcovia alebo podobné osoby, podobní ľudia môžu prihlásiť, môžu nahlásiť nejakým spôsobom svoj problém, aby sa mali prihlásiť bezodkladne počas najbližších týždňov. Správne údaje budú do budúcnosti potrebovať aj ich dodávateľia plynu. Odporúčame každému, aby u svojho dodávateľa aktualizoval svoj trvalý pobyt, pretože na ten sa vratky posielajú. Výška príspevku bola od 10 do 165 eur podľa množstva spotrebovaného plynu. Na ministerstvo sa môžete obrátiť aj v prípade, že vám štát poslal menej ako mal. Ministerstvo chce vratky za plyn začať doplácať v priebehu leta. Kristián Čekovský, RTVS.